Strety človeka s medveďom sú čoraz častejšie. Sociálne siete zaplavujú videá, na ktorých sa šelma pohybuje v blízkosti ľudských obydlí či zahradkárskych oblastí a hľadá zdroj potravy. Kým sa k obžive dostane, mnohokrát prekoná prekážky a narobí hospodárske a majetkové škody. Pohybujú sa aj v tisícoch eur. A ujmu majiteľom nerobí len medveď, ale aj iná zver. Máme doteraz riešených 72 škodových udalostí, ktoré boli riešené aj v spolupráci so správou Národného parku Veľká Fatra. Z nich máme 28 škôd spôsobených medveďom hnedým a 36 škôd spôsobených vlkom dravým. Pre presnosť uvádzame, že rozhovor sme nakrútili koncom októbra. Ak šelma spôsobí škodu, je potrebné to v prvom rade písomne oznámiť okresnému úradu na odbore životného prostredia, a to najneskôr do 48 hodín od jej zistenia. Na základe tohto ohlásenia nás kontaktuje okresný úrad, niekedy je to práve naopak, že nás konkrétne kontaktuje buď zásahový tým, ktorý už túto informáciu má, alebo samotný majiteľ, ktorému škoda vznikla. Zákon stanovuje, že miestna obliadka musí byť zriadená, alebo teda uskutočnená do troch dní od jej zistenia. Ochranári v spolupráci so zásahovým tímom vykonajú obhliadku čo najskôr, aby sa nepredlžoval proces záchrany zvyškov majetku, drevín či včelstiev. V prípade včielok je to niekedy o hodinách, aby sa neurobilo viacej škody alebo aby nezachladla tá rodina včielok. Podľa pobytových znakov a stôp sa určí, ktorý živočích pri ľudských obydliach úradoval. Niektoré škody však nemusia byť majiteľom preplatené. Všetko závisí od toho, ako je majetok proti škodcom zabezpečený. Zákon o ochrane prírody a krajiny a vyhláška 170 z roku 2021 určujú konkrétne podmienky. Majiteľ, ktorému vznikne škoda spôsobená medveďom, každý jeden si ju môže uplatniť, samozrejme. Tu však treba brať do úvahy, kde tá škoda vznikla, či sa jedná o intravilán alebo o extravilán. Pokiaľ máte hospodárske zvieratá alebo včely v intraviláne, je tam potrebné mať zabezpečenú ochranu oplotením aspoň vo výške 140 cm. Pokiaľ je to extraviláne, je tam vyššia šanca, že sa vám tam dostane nejaké voľne žijúce zviera, tak tam sú už potom tie ochranné opatrenia alebo tie preventívne opatrenia prísnejšie posudzované. Čo sa týka škôd spôsobených intravilánov, tie sú ľahšie vymožiteľné. V prípade, ak naozaj dojde k tej škode v extravilánoch, tam treba brať do úvahy, že tí majitelia včelstiev, včelinov by mali mať tieto zabezpečené, a to elektrickými ohradníkmi. Zákon presne špecifikuje formu, akou majú byť tieto elektrické ohradníky osadené, do akej výšky, aká sila toho prúdu tam má byť. Koľkoradový elektrický ohradník má byť v prípade hospodárskych zvierat, či sú hospodárske zvieratka umiestnené v nejakom uzavretom objekte, či sú strážené nejakým človekom, alebo sú strážené psami, ktoré sú na to určené. V prípade včielok je to opäť ochrana elektrickým ohradníkom s určitou pulznou silou, alebo ochrana v uzavretej klietke roxorovej alebo nejakej železnej, alebo na nejakom vyvýšenom mieste, kde sa nemôže ten predátor dostať. V podstate, ak sú splnené tieto podmienky, tak nárok na škodu má naozaj každý. Túto škodu okresný úrad ďalej sprocesuje a je poškodenému vyplatená. Zásahové týmy pre medveďa hnedého ponúkajú možnosť zapožičania včelárom plašičky alebo elektrického ohradníka, ktoré sú vo väčšine prípadov účinné. Vlk spôsobuje úlovkom škody najmä na raticovej zveri, v niektorých prípadoch na hospodárskych zvieratách. Medvede vyčíňajú v lokalitách, kde sa nachádza vyššia koncentrácia potravy. Pred zimou, kedy sa ukladajú na spánok, tieto miesta s obľubou vyhľadávajú. Tam sa koncentrujú aj následne škodové udalosti. Je to štandardne v podhorských oblastiach alebo v blízkosti veľkoplošného pestovania kukuričných polí, pretože tá kukurica je veľmi silný atraktant, najmä pre medveďa. A pri ceste za tou kukuricou, pokiaľ stretne v intravilane nejaké nezabezpečené hospodárske zvieratá alebo ovocné sady, ktoré nemajú dostatočnú ochranu, tak určite využije aj tieto zdroje potravy.